Opäť sa nám blížil Halloween a my už sme vyberali, aké kostýmy si tento rok oblečieme. S kamarátmi máme tradíciu, že každý rok chodíme po susedstve od domu k domu. Tento rok bude prvý, kedy nebudeme chodiť po našej dedine, ale po dedine našej kamarátky Evy. Rozhodli sme sa, že tento Halloween strávime práve tam. A to viac sme sa na ňo tešili. Keď nastal deň D, obliekli sme si kostýmy a vybrali sme sa do ulic. Bola už skoro polnoc, keď sme prichádzali k poslednému starému domu na kraji dediny. Nemal žiadnu halloweensku výzdobu, no aj tak vyzeral celkom strašidelne. Na moje ani na Evino zaklopanie sa nikto neozval, no keď to skúsila Nina, ozvalo sa tiché ďalej. Bolo to zvláštne, väčšinou nám ľudia chodia otvoriť, dajú nám nejaké sladkosti a ideme ďalej. Okrem našej rodiny a známych sa nám nikdy nestalo, že by nás niekto pozval dnu. No napriek tomu sme otvorili dvere a vstúpili dnu. Podlaha zvláštne zaškripala, celý dom pôsobil skôr ako ruina, než ako by v ňom niekto býval. Sladkosti sú na poličke vpravo. Ozval sa hlas z domu, no nikto neprichádzal. No keď sme sa otočili k poličke, sladkosti sme naozaj našli. Mala som z toho naozaj zvláštny pocit. Každá sme si zobrali zo pár cukrikov, poďakovali sme a odišli. Keď sme ráno vstali, Emina babka sa nás pýtala, ako sme pochodili. Rozprávali sme jej zážitky zo včerajšieho večera a nevynechali sme ani zvláštny dom na konci dediny. Babka sa zastavila a zvláštne sa na nás zapozerala. A vám v ňom niekto otvoril? Neotvoril, pozval nás dnu. To nie je možné, hovorila Emina babka. V tom dome už desiatky rokov nikto nebýva. Keď som bola ešte malá dievčatko, stala sa tam tragédia a dom sa nikdy nepodarilo predať. To alebo čo bol teda ten hlas, ktorý nás pozval dnu? Mohlo v dome strašiť?